Ahojte, som tu opäť. Ja som záškodnička, toto je môj švagor. Ahoj, ja Ako som sa voláš? Martin. A máme tu Ask s Maťom. A on mi dáva prvý otázku. Ja ti mám dávať otázku? Tak, dám Niečo o Harry ti Potterovi alebo niečo. o Harry Potterovi. Koľko máš vo svojej izbe tu takto v okolí, v poličkách, čo vidia diváci a tak? Koľko tu máš približne hračiek, alebo skôr približne postavičiek Harryho Pottera? Priamo Harryho Pottera, nie ostatných, ale akože Harry Pottera, priamo. Asi za 30 môže byť. Dobré. Dáš mi teraz otázku ty, alebo... Ja? Počkaj, kde to mám? Aké zviera by si chcel mať, keby to mohlo byť akékoľvek? Mainskú mývaliu mačku. A Tu prečo? XXL. Pretože tá mačička je taká obrovská, to vyzerá jak pes, alebo jak tiger, to je také veľké. Takto, aby diváci videli. To je takáto veľká mačka. Takže tu by som chcel mačičky. Lebo však mám doma 3. Takže mačičky. A dievča alebo chlapca? To je asi jedno. To ja si nevyberám podľa toho. Teraz mám troch kocúrov, lebo však bola taká príležitosť, že sa naskytli, takže sem pomohol 2 a jedného mám svojho, A som si môžeš bral. povedať aj divákom, ako sa vaši kocúry volajú? Tak jeden je Muro, ten má 8 rokov už. Potom je Blacky, ten má 7 rokov. A potom je Arty, ten má 2. A teraz mi ty dávaš otázku. Nemusí byť ani o Harry Potterovi. Tak ja dám takú istú, ako si mi dala ty. Aké je tvoje vysnené zvieratko, ktoré by si chcela mať? Keby to mohlo byť hociaké na svete, aj slon, tiger, niečo, hocičo. Delfín. Delfína? Dobré. Delfín je pekné zviera. Čo si myslíš o Harry Potter a prekliaté dieťa, o tej knihe? Ja knihy nečítam, takže to ja netuším. Ja vôbec knihy nečítam. Ja som za svoj život prečítal jednu jedinú knihu a to bola Kniha džungly. To je jediná kniha, ktorú som ja kedy prečítal. Takže neviem ti povedať, ale keď by sa ma spýtaš na nejaký film, tak to ti viem A povedať. na filmy, aký máš názor? Dobre to natočili, Áno. či ani moc nie? Áno, ja som videl všetky diely Harryho Pottera, ja som videl aj jak sa to volá, také tie zvieratá, čo je tam Dumbledore. Fantastické zvery. Áno, tak tie som videl, tam je Dumbledore ešte mladý, tie som tiež videl všetky. Takže super, za mňa super. Mňa to bavilo, ja by som si to pozrel ešte raz, kľudne všetky. Ja by som tam niektoré, akože tie scény zmenila, napríklad ako bojuje s Voldemortom na konci, lebo v knihe je to úplne iné a vo filme úplne iné, ale tak to má každý ináč. No ja, ako hovorím, ja som knihy nečítal, takže ja ti neviem povedať o knihách, ale o filme si myslím, že super. Na parádu. A ty mi dávaš otázku. Ja ti mám dať otázku, tak aké je tvoje vysnené mesto alebo zem, kde by si chcela žiť? No prečo Londýn? A prečo v Londýne? Lebo sa tam natáčal Harry Potter a je to najkrásnejšie mesto na svete. No a kebyže si napríklad už pozrieš všetko to, kde sa natáčal Harry Potter, tak už by ťa to neomrzelo? Chcela by si tam ešte furt bývať, alebo... Áno. Áno? Sa ti páči aj to mesto celkovo, či len kvôli tomu, že tam bol Harry Potter? Aj celkovo. Dobre. Ďalšia otázka. S kým by si chcel ísť na cestu okolo sveta, keby si jedného človeka mohol vybrať? Jedného človeka? Musí to byť človek? Či to môže byť aj zviera? Človek. Tak tvoju sestru. S Paťkou. A prečo? No Práve tak. s ňou. No tak, však my sme spolu dlho, už 8 rokov, takže tam ja si... Jak to povedať? Chápem. No, chápeš. Chápeme. Takže tam už my už máme spolu veľa prežité, ale cesta kolo sveta by bola super.
pozrieť si všetky tie kúty, zakúťa, tak asi s tou Paťkou, no, to by mi bolo asi najlepšie tam. Dávaš mi otázku. Otázku ti mám dať, tak kde všade si bola ako na svete, v akých mestách si bola, alebo v akých štátoch si bola a kde by si sa chcela ísť pozrieť? No tak bola som v Čechách, to v Prahe a v Brne a ešte v Rakúsku som bola a tunak po Slovensku a chcela by som sa ísť pozrieť do Londýna. Chorvátsku si bola? Ozaj, ešte aj v Chorvátsku. A chcela by som sa ísť pozrieť niekde ešte ku moru, do Egypta, Londýn, Paríž, Afrika. To je zaujímavé. Afrike by mohlo byť zaujímavé, no. No teraz máš na mňa ty otázku, že? Aká je tvoja obľúbená skupina? Moja obľúbená skupina? DMS. A to je čo za skupinu? To je tam, akože myslíš hudobnú skupinu, áno? Áno, No tak to hudobnú. je DMS, to je Separová skupina. Separ, spevák Separ a on má skupinu DMS. Tak asi tá, no. Tam sa veľa nadáva, to je také také pre mňa, no. Tam sa veľa nadáva, tam to... Pre dospelých. To je také pre dospelých. Tam sú také hnusné nadávky a také, takže... No a ja ti dám otázku... Teda môžem, áno? Teraz vám ide, áno? Dobre. Ja ti dám otázku. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Najobľúbenejšie jedlo. Keďže si máš vybrať jedno jedlo, ktoré musíš papať týždeň v kuse. Lazanie. Lazania? Suché lazanie? Alebo s čím lazanie? So všetkým, čo sa na to dáva. Dobre, takže lazanie. A to by si dokázala papať aj týždeň v kuse, áno? Lazanie, áno? Áno. Dobre. A ktorá je od tej skupiny, čo si hovoril, tvoja obľúbená pieseň? Fúha. Ak máš nejakú. No nemám, akože všetky sa mi páčia. No. Akože po názve ti ich nepoviem, ale akože keby sa spievajú, tak ich poznám, no. Nejako ja na názvy nie som. Ja skôr počúvam hudbu v aute a tam nemám čas pozerať názvy skupín a takéto, ako pesničiek názvy, takže... Áno, chápem. Ale ja od nich môžem všetky. Ale ja väčšinou akože počúvam aj také, nie len od nich, ja počúvam iné pesničky, také, ktoré sa mi páčia. A počúvať aj Simu? Áno, aj Simu počúvam, áno. Také, ktoré sa mne páčia pesničky, tak ja si ich rád vypočujem. Ja ich mám aj v aute stiahnuté, takže ja počúvam všetko, čo sa mi páči, čo sa dá počúvať, tak nie som nejako zameraný, že sa mi páči konkrétne tento štýl, ja počúvam všetko. A poslednú otázku Maťko mne dáva, lebo sme si pripravili 6 otázok. Aké je tvoje vysnené auto? Ale že také, že by si mohla mať hociaké, že by boli všetky auta zadarmo a ty by si mala vybrať jedno auto, ktoré je tvoje vysnené auto. Limuzína. Limuzínu? Alebo Ferrari. Dobre. A ja mám ešte na teba, ak môžem, jednu ešte otázku. Áno. Chcela by si niekedy lietať lietadlom? Áno. Áno, nebojíš sa lietať? No to neviem, či sa nebojím, keď som ešte neletela, ale... To je pravda. Chcela by som skúsiť. Chcela by si skúsiť, áno. A kebyže si už v tom lietadle a potom sa bojíš, tak by si to vydržala, alebo... Áno, vydržala. A naspäť, keby ešte musíš letieť, že by si letela na dovolenku. Vydržala. Dajme tomu, z Bratislavy by si letela niekde na dovolenku a tam v Bratislave v lietadle by si sa, akože by si povedala, že no to není pre mňa, ja sa bojím. Tak potom by si vydržala aj cestu naspäť. Áno, no dobre teda. A ja mám pre teba poslednú otázku. Koho z Harryho Pottera máš najradšej? Postavu. Koho mám najradšej?
Koho mám asi najradšej? No to je ťažké, no. Dumbledora. A Dumbledore je felák. prečo? Lebo Dumbledore je felák. On je taký strapatý, taký srandovný, dlhé fúzy má riadne, veľké, obrovské, až po zem. A najviac sa mi ľúbi jeho klobúk a jeho plášť. A ešte aj palica. On má palicu, že áno? Že sa nemýlim. Som myslela, že áno. No, mne sa zdalo, že mal v jednej časti, že mal palicu. Áno, aj mne. Takže to bude Dumbledore a ten sa mi najviac ľúbil aj v tých fantastické zvery. Takže to je Dumbledore. A u mňa viete, ktorá postava je moja No. Aj Maťo to vie. Áno, Draco Malfoy, že áno. Áno. Tak. A keby ste chceli, toto bude už koniec videa, a keby ste chceli ešte nejaké video s Maťom, tak to píšte do komentárov. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like. Ak sa vám nepáčilo, tak si naserte. Napíšte nám ešte otázky do komentárov, alebo aké by ste chceli videá. Ahoj.